MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. Pán Stašek, toto je riadne mravenisko, šak? To je mrovisko! Znovu ješ, nie? No, ste doma tam mravka. Tam sa volá mravec. V preklade do slovenčiny, tak neviem, že sa mu páči mravenisko. Mravka, takže to veľký nemrave. Tak. Ideme cez chodbu, kde sú, sa vyskytujú mastence. Oni ťa môžem do neho vypať, on je mäkký. Takže najnižšiu. Magnézit sa oddelil a mastenc takisto, on sa vyklotoval, on išiel do peny hore sa. Čo by mať takú technológiu? Teraz by ste to asi v gemerskej polome videli, ano. Oni to majú. A tuto je absolútna tmá v bazi. A ja si neviem vypnúť. Ja skračúkaj z hore. Ešte. Ja som zabudol asi vypnúť. Tak. Všetci vypnú. Hamrovka, vypnú svetla. Už. Ajde u. A do komu svieti mobil? Či čo ťa gradovi? Kamera. To je čo? Jaj. Z toho komína to ide vonka do vozov. On príde so súpravou, z lokomotívou, natlačí vozy, zapne gombík a tomu padá do voza. Naplní a potom ide na výklopník, tam to vysypú a stredia to odvezie tá celka. Natiahnu vody vrátkom, vody sa otočia, do toho materiál vypadne do zásobníka a voz potom ide ďalej po vozíkovom odberu a dole materiál vyvezie tá celka do zásobníka. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.